Ahojte všetci! Tak sa zoznámime s našimi postavami. Bohatá Jacqueline a chudobná Jill. Rady sa hrajú s bábikami. Som pripravená začať robiť dom. Potrebujem lepiacu pásku a nožnice. Začnime so strechou. Wow, bude to také dobré. Vyrezávame okná. Odstraňujeme prebytočný kartón. Hotovo! Juchu! Teraz rozdelíme dom na poschodia. Je to krásne. Jacqueline, čo budeš robiť? Čo je to za neporiadok? Toto nebude fungovať. Potrebujem najkrajší dom hneď teraz. Čakám. Wow, toto je krásne. Ozdobím svoj dom zlatom. Presne o tom hovorím. Mám tu aj pár diamantov. Wow, moja strecha je teraz neuveriteľná. Zbavme sa prebytočného zlata. Hej, Jill, čo tu robíš? Len som chcela vidieť... kýcham. Musím si utrieť nos. Počkaj chvíľu. Bude to vyzerať úžasne na streche. To je skvelý nápad. Chyť to, Jacqueline. Fuj, aký neporiadok. Upratajte to. Som nakazený? Komorník? Cítim sa zle. Pani Jacqueline, môžem vám ponúknuť nejakú službu. Skvelé. A potrebujem korunu práve tam. Urob to teraz. No, mám so sebou pár krásnych koruniek. Ktorá sa ti páči? Skvelý výber. Dávam ju na tvoj domček pre bábiky. No, to je krásne. Wow, je to také jasné. Moje slnečné okuliare sú perfektné. Sú trochu rozbité. Toto boli moje obľúbené okuliare. Mám nápad. Vyrobím kvet zo skla. To je tak super. Wow, postavili ste nádherné domy. Teraz je čas ich vyzdobiť zvnútrej. Poďme na to. Butler, potrebujem trezor. Otvor ho. Pozrime sa, čo je vo vnútri. Zlato. Milujem to. A mince. Samozrejme. Použijem mince na pokrytie podlahy v mojom dome. Minka. Vezmem si to. Nie tak rýchlo. To je moje. Dobre. Čo by som mal urobiť? Pozrime sa, čo nájdem vo svojom odpadkovom vreci. Kopa ceruziek? Spojme ich. Wow, pozri sa na tú podlahu. Je taká farebná. Pekné. Čo je toto? Priadza. Úžasné. Môžem s ňou ozdobiť steny. Potrebujem lepidlo. Nalejem ho na kartón a prilepím naň svoje nite. Wow, vyzerá to tak roztomilo. Toto je nezmysel. Mám lepší nápad. Objednám nábytok do domu. Toto je úplne dokonalé a bolo to veľmi rýchle. Ahoj, som tu. Ďakujem. Položím stoličku sem. Krásne. Krp. Bude to také útulné. Aké pekné. No, dám si krátku prestávku. Wow! Kto je táto krásna modelka? Aha, správne, som to ja. Viem, zavesím svoje obrovské portréty na stenu. Toto je najlepšia možná dekorácia. Nezabudnime na luster. Aké krásne. Natáčať to? Fuj, to je hrozný pohľad. Mám kopu špongy. Je to taká zábava. Viem, vyrobím koberec a pohovku.
hotovo. Som génius. Čo tu ešte máme? Mám šálku a určite z nej môžem urobiť nočný stolík. Položím na to nejaké sponky, vojla a lampa. Čo tu? Tlačidlo? Pozri, teraz mám hodiny. Super, Jacqueline, čo ty? Dávaš stôl, stoličku? Butler, kde je moja večera? Skvelé, polož to na stôl. Moja bábika si užije túto večeru so sviečkami. Sadni si a vyrobila som rúru z kartónu. Dajme ju sem. Wow, pozri sa na to. Mám chladničku Coca-Cola a všelijaké chutné jedlo pre moju bábiku. Pozri sa na tvoje prvé poschodia. Úžasné. Presúvam sa na druhé poschodie. Pokriem ho peniazmi. Krásny štýl. A koberec bude rúžový. Fuj, čo je to za odpornú vec? Jill, režem svoju podlahu. To bolo tesné. Pozrime sa, čo je v koši. Pozri, nanukové paličky. Dokonca zostala nejaká zmrzlina. Určite môžem použiť tieto paličky na výrobu postele. Pozri, je to tak útulné. Wow, úplne dokonale. Milujem to pre seba a svoju bábiku. A tu sú schody vedúce dole. Ozdobme ich svetlami a girlandami. Ale toto okno vyzerá prázdne. Mám nápad. Mám farebný obal od KitKat. Použijem ho na výrobu záclon. Voilà, hotovo. Dajme to na moje okno. Tento vietor je veľmi silný. Je to hurikán? Nie, to je doručenie postele pre moju Barbie. Je to pôsobivé, viem. Ďakujem. Aká krásna posteľ. Dajme to sem. Zrkadlo, samozrejme. A police. A veľa dekorácií. Tu bude moja Barbie odpočívať. Wow, dievčatá, vaše spálne vyzerajú úžasne a vaše bábiky ich budú milovať. Vytvorili ste veľmi útulné izby. Zostáva posledné poschodie, poďme. Jill, môj dom bude určite chladnejší. To nie je možné. Už som našla fľašu. Odstránim vrchnák a umiestním vrchnáky od fliaš po celej podlahe. Tiež na stenách a strope. Vyzerá to skvele. A posledný kamienok? Slečna Jacqueline, je to takmer hotové. Nemôžem čakať dlhšie. Ukáž mi. Toto je úžasné. Presne to, čo som potreboval. Zlatá vaňa sem. Pozri sa na tento krásny stolík. Moja Barbie si urobí make-up pri toaletnom stolíku. Úžasné. Jill, čo ty? Nechaj ma pozrieť. Počkaj chvíľu. Viem, toto bude perfektná vanie a aj umývadlo. Wow, počkaj chvíľu. Mám prázdne nádoby od domáčky. Určite z toho niečo vyrobím. Áno, máme úložný priestor. Odviedli ste skvelú prácu, dievčatá.
Musím hneď urobiť 4. poschodie. Dobre, teraz potrebujem pomoc. Aha, tam si. Odstraň strechu a urob tam plášť. No, žiadny problém. Potrebujeme nejaký piesok, lehátko, slnečník a samozrejme bazén. No, to je dobré. Vezmi to, aj keď... chcem to umiestniť do bazéna. Prečo? Moja babika bude plávať v peniazoch. Úžasné. Páči sa ti to? A mám kvet. Vyrobila som ho sama. Mám ihrisko na streche. Moja babika sa bude hrať a zabávať. Super, že? Dievčatá, je to veľmi cool. Vaše domy sú krásne a jedinečné. Počkajte chvíľu. Prichádza koč s princom. Úžasné. No, keďže sú všetci tu, začnime. Chcem zmrzlinu. Super. To nebude ťažké. A zdá sa, že mám všetky potrebné ingrediencie. Veľmi zaujímavé. Nájdem, čo potrebujem. Hrozno. Bej, tieto sušienky. Tieto sú naozaj skvelé. Podiel sa o ne. Nie je problém. Skvelé. Táto sušienka bude nádhernou dekoráciou pre moju zmrzlinu. Budem potrebovať viac sily na rozdrvenie. No, moje omrvinky sú pripravené. Teraz sa pustíme do toho najdôležitejšieho. Na to potrebujeme čokoládové mlieko a smotanu. Zmiešame tieto ingrediencie. Je dobré, že som robot. Mám zabudovaný mixer priamo vo mne. Len musíme chvíľu počkať a zmrzlina bude hotová. Varenie je skončené. Máme hotovo! Stačí posypať vršok sušienkovými omrvinkami. Čo sa deje? Betty, oheň nie je hračka pre deti. Nie je to bezpečné. Pomôžem ti? Wow! Ďakujem, Rowan. Si naozaj kúzelník. Čauky na Peťku. Je to ako keby boli moje prsty v zásuvke. No, moja čokoláda vyzerá veľmi lákavo a chutí to ešte lepšie. Stačí to trochu ochladiť. Moja chladnička mi s tým pomôže. Perfektné. Moja zmes je už hotová. Potrebujeme ju naliať do špeciálnych fóriem, aby sme urobili skutočné nanuky na paličke. Keď sú formy naplnené, všetko treba zmraziť. Použijem svoj špeciálny mraziaci sprej. Zmrzlina je hotová! Teraz prelejeme čokoládou. Bude to ešte chutnejšie. Pridajme nejakú výzdobu. Je to také jasné a krásne. No, Majstrovské dielo! Nie je to nádherné? Tak! Tu sú moje kopčeky zmrzliny. Ozdobujem ich čokoládovým sirupom. Určite to bude dobré. Wow! To je veľa zmrzliny. A tá je pre mňa. Najprv vyskúšam túto. Je to aj žuvačka. Je to taká zábava. Teraz pozrime sa na tento. To je veľký kornútok. A je tiež veľmi chutný. Milujem čokoládovú zmrzlinu. Pozri sa na toto. Mal by som to skúsiť. Veľmi chutné. Najchutnejšia zmrzlina na svete. Samozrejme, je to víťaz. Gratulujem, šéf kuchár.
kuchár. Len sa pozrite na tú hru, ktorú sme pripravili pre vás a váš smartfón. Hrajte, zbierajte donuts a vyhrajte. Stiahnite si hru Multi-Do Sword Game v obchode Google a Apple Store. A teraz chcem moje obľúbené hranolky. Hurá! To je jednoduché. Ďakujeme za Nemám sledovanie. takýto pokrm v mojej databáze. Čo je to? Nevieš? Ach, nevadí. Ukážem ti. Budeme potrebovať zemiaky. Najprv ich ošúpeme. Mám na to špeciálne zariadenie. Je to veľmi pohodlné na použitie. Teraz vezmeme ošúpané zemiaky a použijeme špeciálny nôž na ich nakrájanie na plátky. Keď je všetko nakrájané, vložíme ich do oleja. Do horúceho oleja. Chápeš? Necítim sa dobre. Niečo sa pokazilo. Zvyšujem hlasitosť. Informácie boli uložené. Budem potrebovať nejaké nástroje. On je taký divný. Dobre, teraz som na rade ja. Najprv potrebujem olej, ale nevyteká. To je oveľa lepšie. No teda. No, nejde to. Nemôžem olúpať zemiak. Bože môj. Och. Rýchlo to zavriem, aby sa nikto nespálil. Wow. Myslím, že sme v pohode, Squirt. Pozri sa na to. Moja malá továreň na hranolky je pripravená. Poďme na to. Dávam zemiaky do tohto zariadenia. Šúpeme, krájame a pripravujeme ich v oleji. Zemiaky sú hotové. Môžeme ich podávať. Dobrú chuť. No, podávam svoje hranolky a nezabúdam na kečup. Perfektné. Volám Salisbury. To je skutočný vlak? To je veľmi cool. Myslím, že si na niečo zabudol. Súdiac podľa vône. Dovidenia. Taký hlúpy. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Len žart. Hláste sa na obsah. Len žart. Kliknite na zvonček. Mám vás čo stratím? Au! Ariel Softry! Nemôžem uveriť vlastným očiam! Smrdí to! Hrozné! Ani to nevyskúšam! Je to hlúpé jedlo. Ani sa o to nepokúsim. Buďte zvedaví na mňa. A toto je zaujímavé. Vyzerá to veľmi lákavo. Páni, je to naozaj láhodné. Teraz čas pre vlak. Toľko hranoliek a omáčok. Hranolky. Je to veľmi chutné! Zjem to všetko! To je víťaz. Robot je najlepší. Hurá! A teraz chcem milkshake. Úloha je jasná. Poďme na to. Použijem ananás. Odrežem vrch, aby sme tam mohli vložiť mixér. A všetko premiešame. Teraz potrebujeme pridať chutné sirupy. Toľko možností. Je ťažké sa rozhodnúť. Čokoládový je perfektný. Je najlepší pre môj koktail. Teraz s pomocou takého nástroja musíme ozdobiť pohár. Trochu potravinárskeho farbiva. Odpočívaj v pokoji. Čo je s vami, ľudia? Divné tvory. Haha. Berieme ananás a všetko nalievame do pohára. Pozri sa na tú farbu. Pridáme slamku a hotovo.
rozmixujeme. Rýchly režim je tu! Drž sa, chlapče! Ďakujem, Robin. Zachránil si ma. Pozrime sa, čo tu máme. Potrebujeme trochu šľahačky. Teraz je to určite dokonalé. A vonia to nádherne. Amatéri, teraz vás šéf-kuchár naučí, ako pripraviť skutočné koktajly. Sledujte a učte sa. Nalial som sódu do špeciálneho pohára a teraz máme ľadovú trť. Poďme to Do pohára. do... Teraz ďalšia sóda. A ďalšia. Ucho za uchom. Potrebujeme slamku a hotovo. Všetko je tak krásne. Začnem modrým koktejlom. Páči sa mi to. Lad. Nedá sa to piť. Nechcel som to! Och, to je najväčšie víno! A toto je veľmi chutné! To je víťaz! Dovidenia. Áno, vedel som, že som najlepší! Potrebujem lepidlo. Veľa lepidla. Na môj dom nakreslíme srdcia s týmto lepidlom. Ďalej si vezmem svoj ružový púder. Tu je, ponoríme štetec do púdru a potom ho odfúkneme. Wow, púder sa prilepil na lepidlo a teraz je môj dom pokrytý ružovými srdcami. Čo je to za odpad? Odkiaľ to pochádza? Teraz nájdime niečo zaujímavé v koši. Och, je tu toľko obalov. Och, našiel som, čo potrebujem. Kartóny od vajec. Namaľujme ich sprejom a pripevníme na moju strechu. Úžasné. Musím to urobiť so všetkými kartónmi od vajec a namaľovať ich rôznymi farbami. Moja strecha bude najjasnejšia a najkrajšia. Skvelé. Čo sa deje u Phoebe doma? Ach, čo robia moji susedia? Ach, zaostávam. Sam prestaň. Ach, kde je moja koruna? Spadli diamanty? Uf, potom musíš nalepiť všetky diamanty späť na môj hrad. Uf. Samozrejme, slečna Phoebe. Áno, čokoľvek poviete, len mi neberte plat. Pár kryštálov sem a tam. A najväčší diamant pripevníme na vrchol hradu. Ach, áno. Hotovo. Slečna Phoebe, čo si myslíte? Páči sa vám to? Je to v poriadku. Čo moji susedia? $100? Skvelé. Musím zrolovať bankovku a pripevniť ju na palicu. Teraz ich dáme veľa do vázy. Malo by ich byť veľa. Teraz idem nalepiť tieto peniaze kvety na strechu môjho domu. Moja strecha je pokrytá peniazmi kvetmi. Pozri sa na to, je to úžasné. Och, kam ideš? Chcem len chytiť motýla. Ha, mám ťa! Aká krása! Pomôžme ti ozdobiť môj dom. Potrebujem viac motýlov. Chcem, aby všetky motýle sedeli na mojom dome. Teraz si vezmem tanier. Tu je lepiaca páska. A vyrobíme krásne kvety z tanierov po celom dome. Aké sladké to dopadlo. Mám lepší nápad. Chcem, aby moje dvere mali tvar zajaca, ružového zajaca. Pripojme všetky potrebné časti. Skvelé!
Nikto to nedokáže lepšie. Keďže už všetci postavili svoje domy, pozrime sa na ne bližšie. Dievčatá, vytvorili ste úžasné domy. Každý má svoj jedinečný štýl. Podelte sa o svoje myšlienky v komentároch a dajte nám vedieť, ktorý dom sa vám páči najviac. Úžasné. Teraz poďme vyzdobiť vnútro môjho domu. Je to také prázdne. Začnime s mojimi rukavicami. Ak ich zviažete dohromady a pridáte ešte pár, budete mať roztomilý koberec. Teraz vyložíme všetky moje časopisy o zvieratách. Dostal som nápad. Chcem pokryť všetky steny roztomilými tvárami zvierat. Pozri, aké roztomilé, úžasné. Teraz vezmeme vrchnáky z plia. Musím ich zlepiť, potom pridať nejaké detaily. A mám papagája. Je taký jasný. Poďme ho pripevniť na stenu. Milujem zvieratá. Teraz vezmime nanukové paličky. Nevyhadzujem ich, pretože viem, ako z nich urobiť poličky. Podarilo sa. Moje kvety budú na týchto poličkách. Našla som prázdne plechovky od Pringles v koši. Položme ich na podlahu. Budú to nohy a potom dáme na vrch kartón a vznikol skvelý konferenčný stolík. A stolička bude vyrobená z odpadkového vreca. Je to také mäkké. Zabudla som na niečo? Vyrobím bábiku zo starej police. Všetko, čo potrebujem, je polica a pár gumičiek. A podarilo sa. Úžasné. Viem, čo urobím vo vnútri. Najprv zavesím záclony na okná, potom vezmem nejaké peniaze a prilepím ich veľa na záclony. Skvelé. Teraz položím koberec peňazí na podlahu. Nie. Položím obrovskú bankovku. Áno. Teraz potrebujem najväčší fix a idem nakresliť neonovú lampu práve sem. Funguje to. Nič nezdobí stenu ako moje portréty. A pár kryštálov, samozrejme. Bude tam stôl s kvetmi z peňazí. Práve tu. Aké pekné. Čo by som tu mal urobiť? Podlaha je dokonale lesklé zlato, ale chcem, aby boli aj steny zlaté. Poďme na to. Dokonalosť. Teraz sú steny tiež zlaté. Ďalej si vezmime topánku. Moje obľúbené diamantové, zlaté a diamantmi zdobené couture topánky. Mám aj jeden diamant. Poďme ho zväčšiť, aby sme vytvorili luxusný konferenčný stolík. Podarilo sa, teraz sa cítim ako doma. Zavesme iPad na stenu a teraz môžem hrať videohry. Slečna Vivi, tu je váš trón. Sadnite si. Ďakujem. Moja záhrada je dosť hrozná. Je nad čím premýšľať. Sam, rozhodni sa ty. Samozrejme. Zo zlatých tehál sa dajú vyrobiť dláždice na položenie zlatej cesty k vášmu domu. Čo na to hovoríte? Nie zlé. A máme kúsok navyše. Nechaj to tak. Viem, čo urobím. Berieme piesok. Urobím tu chodník z plážového piesku a je hotovo. Keď som robil chodník, dostal som nápad. Vezmeme farebnú pásku a oblepíme ňou okraje môjho chodníka. Presne takto. To vyzerá tak skvelé a tak jasne.
Teraz prerežeme pneumatiku na 2 časti. Oj, je to ťažké. Jednu polovicu sem a pripevniť lavičku a rukoveď. Teraz mám hojdačku. Urobil som chodník s plotom, teraz potrebujem aj hojdačku. No, som pripravený urobiť čokoľvek, čo chceš. Len tu mám balík s novými hojdačkami. Budú pasovať presne sem. Teraz vankúš a hotovo. Vďaka. Teraz choď preč. Je to výzva s veľkým, stredným a malým jedlom. Pozrime sa, kto dostane akú veľkosť. Začnime s Quentinom. Má malú plechovku koly. Britney má priemernú fľašu, ale Daniova je obrovská. Niečo také sme rozhodne ešte nevideli. Začnime so mnou. Nechajte ma to otvoriť. Nefunguje to. Prečo? Zvláštne. Hej, prečo sa to rozbilo? Čudné. Voní to ako čokoláda. Vyskúšajme to. Aké chutné. Milujem to, chlapci. Super. Pozrime sa, čo je vnútri. Je tam želé. Nalievam si to do úst. Želé zo Skittles? Super. Je to neuveriteľne chutné. Britney, čo chceš? Páči sa ti to? Fíha, tvoje zuby žiaria a sú farebné. Vyzerá to zvláštne. Pozrime sa, čo je vo vnútri mojej fľaše. Poďme uhryznúť do hrdla. Áno, musím dokončiť náplň. Wow. Britney je najagresívnejšia, akú som kedy videl. Áno, aké chutné. Dostal som sa k náplni. Mám medové žele z Skittles tiež. Super, ako Quentin. Je to také chutné. Počkaj, dostal som nápad. Skúsme rozbiť túto fľašu. Ale no tak. Hej, nechaj ma zatlačiť silnejšie. Super, podarilo sa. Rozdrvil som fľašu vlastnými rukami. Teraz môžem jesť čokoládu spolu s medovou želé a Skittles. Moje ruky sú teraz také lepkavé. Počkať, prišiel mi nápad na žart. Tak poďme vymyslieť žart na Dannyho a Quentina. Chlapci, toto určite nečakali. Chalani, Britney sa rozhodla vám dať žart. Môže dostať tvoje ruky z ich tričiek? To je zlé. Prepáč, nemyslela som si, že sa to stane. Neúmyselne som roztrhla vaše trička. Ale to je v poriadku, nie? Danny, teraz je tvoja rada. Mám sa teraz rozptýliť tými dobrotami. Je to tiež čokoláda? Super! Mám nápad. Zamiešajme med dovnútra lyžičkou. Wow! Vychádzajú plyny. Spadlo to. Rozbila sa fľaša? Bola taká obrovská. Asi tam je veľa medového gélu. Danny, ochutnaj to. Musím zjesť každú poslednú omrvinku. Veľmi to milujem. Je to také chutné. Pán Danny, ste v poriadku? Zdá sa, že máte akútnu chorobu spôsobenú nadmernou konzumáciou sladkosti. Počkaj. Sú to len Skittles? Nie si chorý. Musím ti ihneď dať injekciu. Kam ideš? To je len malá hrčka. Poď. Danny, radšej utekaj a nezastavuj. Aké malé balenie Pringle čokoládových čipsov. Je veľmi malý, ale Danny má priemerné balenie. Určite si z toho vezmeš dosť. Ale Quentin má obrovské balenie Pringles. Rovnaké ani neexistujú. No, ja budem prvý. Mám malé balenie. Nalej to teraz na ruku. Malé omrvinky. Skús to. Čokoládové lupienky sú vynikajúce. Chcem viac. Hej, to je všetko? No tak. Sú zaseknuté, alebo je koniec? Nie. Niečo je zaseknuté a je to môj prst. Danny, pomôž mi. Dobre, pomôžem ti. Budem ťahať ďalej. Jej! Ak tu Danny nie je, tieto čipsy sú moje. Britney, ani o tom nesnívaj. Je to všetko moje. Skúsme to. Jej, čokoládové kúsky. Kto by si pomyslel, že to bude také chutné?
Mám ich radšej než zemiakové lupienky. Ale aj ja chcem čipsy. Ukradnem mu čipsy. Stačí odstrihnúť spodok nádoby. Hej, kde sú moje čipsy? Zvláštne. Prešiel som nádobou. Prečo tam nie je dno? Kde sú čipsy? Kúzlo. V žiadnom prípade. Nie je tam žiadne kúzlo, len podvodníčka menom Britney. Zjedla si moje čokoládové čipsy. Danny, prestaň. Mám plán. Vidíš ten obrovský balík Quentinových? On ho môže zjesť tiež. Skvelý nápad! Hurá! Teraz je rad na mne jesť čipsy. Au! Quentin, buď opatrný. Pozri sa na tú veľkosť. Wow! Obrovská sada čipsov. Skvelé. Je to také chutné, milujem to. Je to veľmi chutné. Ale s tebou sa nepodelím, rozumieš? Ňam. Danny, potrebujeme to. Quentin ešte nevie, že Britney a Danny prišli s zákerným plánom ukradnúť jeho čokoládové čipsy. Wow, Quentin zmizne v sáčku čipsov. Pozri sa na to. Chalani, toto je tak láhodné. Som šťastný. Danny, už to nechcem ďalej brať. Musíme vykonať náš plán. Poďme rozrezať Quentinov balík čipsov. Teraz vyberme čipsy. Dobre, kde? Ach nie, Quentin. Zjedol si To všetko? sú moje čipsy. Odíďte. Zjem ich sama. Utekajte. Utekajte. A čo? Chceli ukradnúť moje čipsy a ja sa určite nechcem podeliť. S Bohom. Tento raz majú chalani Chupa Chups a čokoládovú fontánu. Quentin, máš určite šťastie, že máš Chupa Chups, ale fontána je príliš malá. Ale Britney má presne pravú veľkosť, priemerný Chupa Chups a obyčajnú čokoládovú fontánu. Danny má obrovskú čokoládovú fontánu a malý Chupa Chups. Toto kolo bude zaujímavé. Skúsime to. Quentin, začni. Ponorte Chupa Chups do fontány. Musím ho celý pokryť čokoládou. Oh, áno, podarilo sa mi to. Ale nebolo to také jednoduché. Oh, ups, Quentin, Chupa Chups sa ukázal byť pre teba príliš ťažký. Si v poriadku? Ups, všetko sa rozsypalo. Čo s tým urobíš? To je ešte lepšie. Dáme všetky kúsky do misky. Super. Poďme to všetko pozbierať. Teraz vyťahni kladivo Minecraft. Buchni, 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 buchni! Há! Pozrime sa, čo sa stane. Super. Teraz vezmeme paličku, namočíme ju do čokolády a máme čokoládový lízatko. Super. Vyskúšam to a mňam. Wow, čo to Britney robí? Rozhodol som sa, že potrebujem pokryť celý môj Chupa Chups čokoládou. Všetko je tak dokonalé. Oh, pozri sa na tie posypky. Hurá, nech ich dám priamo na vrch. Teraz vyzerá oveľa krajšie. A teraz som pripravený to skúsiť. Dobre. Také chutné. Milujem to. Danny, teraz si na rade ty. Skúsme to. Mám malý Chupa Chups. Nechám ho ponoriť do čokolády. Teraz. Chutné. Počkajte, čo sa stalo? Mohol som odhryznúť Chupa Chups. Super. A vnútri je žuvačka. Nechám nafúknuť bublinu. Wow, aké super. Pozri sa, akú bublinu Danny dostal. Čo s ňou urobíš? Namočíme to do čokoládovej fontány. Pokryj bublinu úplne čokoládou. Áno, podarilo sa mi to. Teraz by to malo byť pevné. Mám nápad. Chceš, aby som to rozbil? Samozrejme. Urob to! Urob to! Jej! Rozpadlo sa to na malé kúsky. Úžasné. Teraz to musím skúsiť. Chutí ako čokoláda. Môžete tiež vyskúšať? Nech sa páči, priatelia. Pre vás mi nič nevadí. Mám veľa čokolády. Ďakujem, Danny. Wow, toto sú kozmetické tašky a je tu veľa kozmetiky. Aká zábava. Rebekina je farebná a Jillina je hnedá. Poďme vyskúšať nejaký make-up. Len si potrebujem upraviť líčenie pier. Skvelé. Farba mi sedí. Moje pery sú také krásne. Och, aj ja to chcem. Môj rúž zaujímavo vonia. Skúsme to. Och, je to čokoláda. Aké super. Ale môžem si dať aj rúž.
Aj keď je rúž čokoládový, je červený. Môj rúž zlomil sa. Ale je stále chutný. Fuj, áno, tvoj čokoládový make-up je hrozný. Ja viem urobiť skutočný make-up a bude pekný. Poďme si napudrovať tvár. Teraz si vezmem svoju paletu. Wow, to sú krásne farby. Páčia sa mi. Nechám si tu naniesť nejaké očné tiene. Wow, čo robíš, Jill? Môžem si tiež naniesť očné tiene na viečka. Je to krásna hnedá farba a chutí dobre. A mám dokonca aj lícenku. Dajme si trochu lícenky na líca. Wow, môžem dokonca zjesť svoj štetec. Super. Jill, máš čokoládu po celej tvári. To je hrozné. Pozri sa na seba. Och nie, naozaj mám čokoládu po celej tvári. Aká nočná mora. Musím si to zotrieť. Vyzerám hrozne. Prečo plačeš? Aj keď to vyzerá smiešne. Ale mám aj čokoládové zrkadlo. Skúsme to. Chutné. A ty nemáš nič iné na jedenie. Pozrime sa, čo je teraz vo vnútri palety. Wow, áno, vo vnútri sú ďalšie čokoládové cukríky. A sú také sladké a z žele. Mňam. Och, aj ja by som to rád ochutnal, ale nemám nič. Jill, podelíš sa? Naozaj to chcem skúsiť. Chceš vyskúšať môj parfum? Vonia úžasne. Dobre, tu máš. Dobrú chuť. Jill, čo si to urobila? Moja tvár je pokrytá čokoládou. To je hrozné. Teraz máš kompletnú kadernícku sadu. Sú tam nožnice a hrebeň a dokonca aj fén. Určite môžeš vytvoriť skvelé účesy. Jill sa rozhodla to hneď vyskúšať. Vyzerá to, že máš kompletnú sadu. Nevyzerá to ako čokoláda. A čo Rebeka? Má čokoládovú sadu. Skús to. Je to určite chutné. Teraz žiarliš na Rebeku, Jill? Ona je niečo chutné. Áno. Pozrime sa na hrebeň. Skúsme si najprv učesať vlasy. No, môžem ich tiež učesať. Wow, skvelé hrebené. Jill, čo ešte máš? To je určite fén. Používaš to na sušenie vlasov. Vieš to však? Ako to robí Rebeka. A môžeš ho použiť aj ako mikrofón na spievanie, myslím. Och, určite to funguje, Jill. A je to silné. Skvelé. Fén je určite skutočný. Smoliar. Môj fén je určite čokoládový. Skúsme to. Je to chutné. Jill je agresívna. Prepáč, Jill, ale ty máš skutočnú vec, zatiaľ čo Rebeka má čokoládu. Poďme urobiť nejaké krásne účesy. To bude skvelé. Čo robí Rebeka? To je dobré, ale Jill určite nevie, ako používať natáčky. Viem, čo robiť. Tvoje natáčky treba zohriať však? Tak nech použijem fén. Och nie, čo robíš? Čokoláda sa roztopila a je všade po mojich vlasoch. No, Rebeka má neplánovanú čokoládovú masku na vlasy. A to je pravda, Jill, no tak. Prestaň, teraz máš problém. Rebeka je veľmi rozrušená, ide ti urobiť vlasy. Dávaj si pozor. Wow, to je účes. Rebeka, Jill určite nie je pripravená na také experimenty so svojím vzhľadom. Čo to je? A teraz máš veľké vedro z KFC kuracím. To je naozaj super. Ktorým by sme mali začať? Jill sa zdá mať čokoládové, ale Rebeka má skutočné. Poďme to ochutnať a zistiť. Fuj, začíname s Jill. Dobre, určite to bude chutné. Poďme zhodnotiť chuť prvého stehna. Wow, čokoláda a karamel vo vnútri? Čo by mohlo byť lepšie? Je to tak chutné. Teraz vyskúšajme Rebekino kura. Určite bude tiež chutné. Rebeka sa rozhodla použiť príbor namiesto rúk. To je správna etiketa. Sme si istí, že Rebeka je prvá osoba na svete, ktorá jedla KFC kura s vidličkou a nožom. A ja to idem zjesť.
Dokonale. Dobre, nepotrebujem to. Nechajte ma použiť ruky. Je to jednoduchšie a vlastne aj chutnejšie. Kurča je také chutné. Zostali mi len kosti. Je to také dobré. A je ťažké prestať to jesť. Tak chutné a chrumkavé. Áno. Wow, Rebeka, kde sú tvoje spôsoby? Tu je kopa kostí. Zjedla si ich všetky tak rýchlo? To je úžasné. Ani som nevedel, že sa do teba toľko zmestí. To je super, ale vlastne mám zlé správy. Bolo to pikantné. Vidíš? Čo? Ach nie, Rebečíno kúra je pikantné. Bude ti zlé, miláčik. Si teraz celá červená. Aký obrovský plameň. Ach, čo to robíš? Máš na stole skutočný táborák. Rebeka, čo si to urobila? Ale môžem si pripraviť nejaké marshmallows. Bude to chutné. Rebeka, chceš trochu? Wow, Jill, ty vždy nájdeš riešenie problému. Je to joystick? Zaujímavé. Asi budeš hrať hry? To je skvelé. Rebeka má čokoládový, musí byť chutný. Jill má skutočný, ale obaja si môžete skúsiť zahrať hru. Poďme začať. Wow, toto je boj. Aké vzrušujúce. Určite vyhrám, Jill. Vzdaj to. No, to nie. Nie, Rebeka, tvoj joystick sa ti láme priamo v rukách. Buď opatrná. Videla si to? Ako to teraz budeš ovládať? Jill už začala jesť časti tvojho joysticku. No, Rebeka hrala tak intenzívne, že sa jej joystick roztopil v rukách. Nie, nevyhral som. Ako mám dokončiť boj? Vyhral som! Hurá! Vyhral som! Pozri! KO! Čo je to tento raz? Jej, je to Coca-Cola. Rebeka má určite skutočnú a Jill má zvláštnu fľašu. Vyzerá ako čokoláda. Skús to, Jill. No, Jill niečo chystá. Rebeka, skúsiš to svoje? Dobre, odstraň viečko, to zvládnem aj ja. Teraz skúsme kolu. Fľaša je čokoládová. Je taká chutná. Idem vypiť svoju. Tak dobrá a sladká. Moja je určite lepšia ako tvoja. Dievčatá súťažia, ktorá má lepšiu kolu. Jill má fľašu plnú čokoládových cukríkov. Rebeka má celú fľašu koly. To je určite osviežujúce. Jill má stále čokoládovú fľašu a dievčatá, verte mi, obe máte chutné koly, len iným spôsobom. Netreba sa hádať. No tak, dievčatá, nebuďte také tvrdohlavé. Nie, môj je lepší. Uvidíš. Ani náhodou. Uvidíš. Nechaj ma najprv potriasť mojou fľašou. To dokážem aj ja. Vidíš? Nech sa páči. Nie, nech sa páči. Moja kola je lepšia. Čo sme to urobili? No, bitka s jedlom nie je niečo, čo by ste naozaj chceli robiť. No, viem, čo robiť. Musíme všetko zmerať. To mi pomôže. Poďme urobiť posteľ. Už to nie je zlé. Teraz nakreslím hrnček. Vystrihujem ho. To je všetko. Teraz urobme náš hrnček veľmi krásnym. Presne tak. Oči, ústa a líca. A samozrejme potrebujeme nejakú penu. No. Som pripravený. Vyzerá to úžasne. Také sladké. Teraz prejdeme k šatníku. Nie, potrebujeme menší vešiak a urobím ho veľmi krásnym a samozrejme pohodlným na používanie. Pozri sa na tú výzdobu.
Tieto korálky sú úplne dokonalé. Pozri sa na tie šaty. Naša skriňa je pripravená. A zrkadlo. No, potrebujem si dať niečo na pitie. Bingo. Poďme urobiť niečo zaujímavé z viečka. Vyrobím skvelý kvet pre interiér izby. Nie je to skvelé? A obraz na stene. Darí sa mi skvele. Tyler, čo ty? Wow, to je super! A čo ja? Áno, vezmime plastelínu a urobme s ňou niečo. Pekné! Teraz oči, ústa a tu je náš žralok. Je to tak cool. Postiel je pripravená, ale niečo chýba. Áno, poďme urobiť akvárium so žralokom. Wow, je to tak zaujímavé však. Pozri sa na tú vec. Čo? Kde je tvoja topánka? Musím to teraz opraviť. No, žralok, daj mi minútku. Každý bude žiarliť. Práca s nožnicami. Teraz trochu lepidla. Trochu trpezlivosti a budeme mať skvelé topánky. No, som absolútny génius. Wow! Celá skriňa plná topánok. Pozri sa na túto izbu. Poď, kamarát. No, je to super. Mám nejaké topánky a teraz idem spať. Wow, skvelé, bábätko. No. Hej, páči si mi to. A teraz idem tiež spať. Dobrú noc. To je skvelé. Musím byť ticho. No, vezmem si kúsok plastelíny. Dobre, ale nie veľa. Pozri na to. Teraz trochu slamy. Ďalší kúsok. Vystrihovanie požadovaného tvaru. Položiť to na vrch druhého a urobiť dieru. Bude to veľmi zaujímavé. Len sa pozeraj. Teraz potrebujeme trochu piesku. Už sme takmer tam. Opakujeme naše pohyby. Spojenie týchto dvoch častí dohromady, ich premiešanie, je to naozaj veľmi zaujímavé. Máš nejaké nápady? Ďalej! Kancelárska sponka. Wow. Pozri sa na to logo a máme náš stôl s chutnými pochuťkami. Ako sa ti to páči? Zdobenie miestnosti. Všetko je veľmi pekné, dokonca aj hojdačka. Wow. Tyler, čo robíš?
Pozri, nie je to super? Tyler, daj to sem. Dobre, trochu to opravím. Nech sa páči. Wow! Skvelé, poďme na to. Vystrihovanie okrajov. Rozdeľovanie všetkého na štvorce. A poďme to dať dokopy. Je to ako puzzle. Počkaj, chýba kúsok. Všetko opravím. Teraz vyrábam komodu zo zásubiek. Nie je to skvelé? Wow, toľko skvelých vecí. Dokonca aj malá posilňovňa. Ako sa ti to páči, Sharky? Wow, to je krásne. Áno, funguje to. Je čas začať jesť. Och, to je tak super. Viem. Začnime so stenou. Už to vyzerá oveľa zaujímavejšie. Zrkadlo v tvare tonúcu, nejaké ďalšie dekorácie, pohovka. Nálepka na stene a mäkký ružový koberec. Wow! Nechaj ma premýšľať. Stôl. Ha! A nejaké pochuťky, samozrejme. Pozri, budeme mať tabuľu. Nechaj ma nakresliť žraloka. Akvárium. Ach, áno. Aké milé. Cítim sa tu veľmi pohodlne. Ďakujem. Idem sa pozdraviť. Ahoj, dievča. Poďme sa previesť. Áno, samozrejme. Poďme. Čo? Vaše domy sú tu. Oh, je to veľmi cool.